všetkých divákov, to je znova Joe. A pokračujeme ďalej, poviem, že som sa vyspal. A môžeme ísť, môžeme pokračovať ďalej v tejto hre. Takže chceme sa pozrieť napríklad, že čo máme. Čo máme, aké zbrane. A close. Nechceme. Pipe od pistol. Short laser musket. No toto. No, neviem. Vyzerá to tak, že z týchto, hop, z týchto zbraní asi to, čo mám, je najlepšia tá brokovnica. Dobre. Počkať, keď vlastne, jak som si šiel dole. Počkať. Hairbrush. Desk, kabinet, nič, tu sa nič nenachádza. Silver locket. No nič. Čiže jak sme ich... Ja takto sme ich vlastne postreli, však ja som od teba prišiel. Po schodíkoch. Au! Nuke-Cola. Dobre. Z týchto vecí pravdepodobne asi nič. OK. Pif. Door open. Nechcem spadnúť, nie. Díky. Pod dog, ideme. Havkáč. Tá hudbička. Ešte toto je ešte jeden. Dobre. To je pre istotu všetko zobrať. Desk. So, range, file, cabinet. To je nič. OK. Ten si ich dal dole. OK. OK. Počkať. No, tak som prišiel. Mám presne všetky, mám počkať. Taptep. Pribladaný, dobre. Co? Poberieme všetko pravdepodobne asi, tak to bude najlepšie. Á, dobre. Á, to je ono. Pif. Dobre. Tu momentálne nie je nič. Počkať. Kde som, čo som ja, aha. Fusion core. Put the fusion core in the armor. Počkaj, kde je ona, kde je náš armor. Kde? Čo? Remember lads, do what I see. Commandos, we ride to Lexington to warn Hancock and Adams. Awake, men of Middlesex. Mm-hmm. The king's regulars are coming out. Ešte si niekde hore musím ísť. Počkaj, jak som tam vyšiel? Toto, áno, to je auto.
mojej strane. No. You plan on dying today? No? Then move it. Then move it. Move your ass, nigga. Aha, dobre, OK, super. Dajš mi ďalej. Aha, pecka. Dobre, takže už máme Power Armor. Aký som oný, Chávez. Up here. Boss, we got somebody up here. Every shot counts. Čakať, weapons. Weapons. Minigun. Minigun. Why don't you get down here? Show me that fancy gun up close. Not a lot of people can get past my boys. I give you that. Still waiting, asshole. No. Si sa Rambo. Čo tam bežalo? V pozadí som videl niečo. OK, to si spodíme asi. Duct tape a fuse. OK, môžeme ísť zatiaľ to preč. Postavím sa odtiaľ z dverí a odtiaľ budem či z okna, budem strieť. OK. Pecka. These are our lives you're playing with. Are you listening to me? Ja sa odtiaľ to postavím, odtiaľ budem strieť, neboj sa. Through the back room and up to the roof. I'll hold them off from here. Go! Hi. Man, what are you waiting for? I'm trying to check it. Hmm.
No, som zaujímavý, čo mi ukáže. God, no! Why? Why? You're not what I expect a dog meat would find in that little neighborhood. Dog meat. We can't just stay trapped in here. But, oh, so much better. Somebody do something! Aha, počkaj, počkaj. There we go. It was fun. Take it. Any day now, new guy. Scarf. Swept. Show stuff. Stuff, shots, čo môže byť heslo, stuff, likenesses, stuff, shows, shots, spark, spree, solar, meets, styles, okay. Shots, shit. Scrap, Suspy, Sword, Sweat, Show Stuff, Spill, Shots, Stuff, Style, Shots, Slovisk. Flame, spark, shows. Spree, styles, meets, scarf, stuff, style, shows. Tak nič. Okay. Vlastne ja mám ísť dole teraz, čo? OK, takže... Toto s našim dogmeatom zjíme dole na ulicu a pozberáme si všetky veci, ktoré sme vlastne niekde získali. Počkať. Teraz neviem, čo mám zaskočiť. Či to môj oblek vydrží? To je... Jo, jasné, že vydrží, dobre, super. Dobre. A toto vlastne... Dobre, hádam, keď idem von na ulicu, tak príde za mňa Dogmeat. Dogmeat! Yeah! Yeah, Dogmeat! No, jasné. Dobre. Tak, poďme sa pozrieť, čo, kde, kto, ako, aké mŕtvolky. Aha. Round small talk of the club. Great. No, však. O toto mi tu išlo, že vlastne... Jo, bottle cap. Všetko vieme použiť. Všetko vieme použiť proti vám. Dobre. Aj tento. Tu už ich nie je viac. OK. No. Všetko to vybuchuje pod mojou ryťou. Poď, Deathclaw. More, poď von. Poď von. Shelter easy can be at. No.
Ja, toto som nemal zabiť. Aha. No dobre, tak poď do gmídy, ideme späť. Museum of Freedom, najprv si ešte prehodíme nejakú zbraň, dáme si, čo si dáme. Takže minigun je celkom minulý. Comfort, tip, hair, tire, nič. Short, double barrel, shotgun. No jasno, však shotgun môže použiť. Dobre. Dobre, ideme späť do múzea. Túto hru som si nainštaloval na SSDčku, pretože som vedel, že jednoducho to bude celkom náročné na nahrávanie. That was a pretty amazing display. I'm just glad you're on our side. No. Everyone okay? Guys, it's gonna be okay now. Yeah, for a while anyway. We can at least move some. Listen, when we first met, you asked about the Minutemen. One thing you should know about us, we help out our friends. So here, for everything you've done, thank you. Oh, fusion cell. Nice. You're welcome. Anytime. Well, since you say that, maybe you'll come to Sanctuary with us. We could use your help getting settled there. All right, Garvey. I'm in. Oh, that's wonderful. Mama Murphy. But there's okay. More to your destiny, isn't there? I've seen it. Oh, jasno vid. And I Dobre. Know your pain. My destiny? What do you mean? You're a man out of time, out of hope. But all's not lost. I can feel your son's energy. He's alive. Takže vidím vlastne Jediovia. I knew it. Please tell me where he is. I need to find my son. I can't see him. Not clearly. But I feel his life force. He's out there. Takže vidím Jediovia. Jedi. I need the sight to tell you where you should start looking. The great green jewel of the Commonwealth. Diamond City. The biggest settlement around. Okay, takže pojdem do Diamond City. What's in Diamond City? Is Sean there? Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later. The site will paint a clearer picture. No, Mama Murphy, we talked about this. That junk. It's gonna kill you. Oh, shush, Preston. We're all gonna die eventually. We're gonna need the site. And our new friend here, he's gonna need it too. Now let's get going. Hey. Sanctuary awaits. All right, folks. How you doing, buddy? Thanks to our friend here, it's safe to move out. We're heading for that place Mama Murphy knows about. Sanctuary. Hey, boy. Think you can not find far. Something for me? She knows about it? You mean she had one of her visions while she was stoned out of her gorge? See if there's any good stuff nearby, boy. And now he wants to just head out on another wild goose chase based on no better plan than Mama Murphy saw it? Oh, hold on, hold on. Everybody just take it easy. We're all in this together, right? So, Marcy, you got a better idea of what Excuse we should me. Do next? We need to keep moving. Anybody? Well then, Sanctuary it is. Let's just hope it lives up to its name. Dobre. Ideme asi pravdepodobne s nimi, neviem, netuším, vyzerá to tak teda, že skočíme ďalej. Hej. How you doing, buddy? Hey, boy. Think you can find something for me? See if there's any good stuff nearby, boy. No, hodaj. Right behind you, boss. Excuse me. Don't worry. I'll get these people to Sanctuary. Yeah, son of a...
Jo, ale pro jistotu. First time I've seen one of these things up close. I'm very glad it's already dead. Jop, ani eur. No, ja, nie je to nič. Žiadne. Tam asi dole neviem zísť, čo? Alebo viem. Deathclaw meat, get to let Deathclaw hand. Oh, nice, ešte aj tu sa niečo nachádza. Aha, dobre, počkaj, takže ja vlastne vchádzam vnútra do tohto. Concord Civil Access. Dobre. Nice, ešte tu len možno, že niečo nájdem. Počkaj, Bčko. Dobre, takže tu neviem nič spraviť. Chessboard. Dobre, to po prípade bude dobré. Chain. Aha, takže to bolo asi kvôli niečo. No, Dogmeat, choď prosím. Dogmeat. Mirrorlock meat. Oh. Drahmin hide. Dobre. OK, takže tu asi pravdepodobne zbieral, že by? Čo je? Ok, takže tu asi strechneme veľa potkanov, dobre. No poď. Pôjdeme hore. Nejde. Neviem síce, že kam pôjdeme, ale nejde, pôjdeme hádam. No dobre, nemám teraz náladu toto všetko zbierať. Dogmeat, poď. Ideme, ideme hore. Ideme von na ulicu. Commonwealth. Dúfam, že sa dostanem von, nejde na ulicu, nie, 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 tak to len do ryky. No tak to by bolo celkom zaujímavé, možno, že tam všetko prebehnúť. Dogmeat found something. No, idem. Aha, dobre, pecka. Steampack Radix, dobre. Vlastne rovnaj použijem asi pravdepodobne jeden. Aha, dobre, takže level 3. HPčko, inventory. Up 8, dobre, dáme si... dáme si ten Steampack. Nech sa mi zvýši život. Presto sa ešte pozrieme som hore, ale tu asi nájdeme nič. Á, 10 mm rounds. 32. Super. Tu sme ešte našli nejaké náboje. Čo nám to ukázal? Well, safe. Don't think I can pick this. Oh shit. Nevadí. Nevadí teda. Mali by sme ísť kadeľ. Počkať. My sme vlastne prišli odtiaľ, títo asi pravdepodobne išli teda, ale to takže... Skúsim ísť späť na... k rakete. Skúsim tam kúknúť, že čo sa dá spraviť s týmto. Pif! Dobre. Aha, dobre, takže vlastne len idú to ďalko. Sanctuary. Dobre, ja sa idem pozrieť najprv ešte sem. Dobre, armor.
Haha, nice, dobrý, to vyzerá. Dobre. Craft. Adhezív by som už aj teda mal, ale chýba mi alumínium. Nevadí. Left leg. Torz by som chcel pozrieť, čo tu ono je, mal misk mod. Dobre. Adhezív. No, vyzerá to tak, že asi pravdepodobne nič. Enter exit station. Air transfer. My inventory workshop. Dobre. Môžeme ísť dál. OK, takže vlastne pôjdeme za nimi asi ďalej. Čo sme išli tak ďalto. Poď, tak my ideme. Dobre to vyzerá. No. To je v pohode ešte. Tu is empty, you will be able to use bats. You are carrying too much stuff. Vážne. Hey. Wait there. No, počkaj chvíľku. Talk. How you doing, buddy? No, a teraz Fetch? Hey boy, think you can find something for me? Maybe. See if there's any good stuff nearby, boy. To viem, že berem príliš veľa za sebou. Ale čo mám robiť, keď mám rád všetky tie veci? Mal by som to už asi pravdepodobne použiť, vyzerá to tak. Aha. No. Poďme to tu trošku vyčistiť. Wood, jasné, však prečo nie? Aluminium 3, toto som hľadal, dobre, super. Keramik, coffee cup. Couch. Extinguisher. Asbestos, steel, rubber, dobre. Child picture frame, wood. Steel.
Steel. Czekać. Escape exit. Tu se nachádza nič. Open fridge. Nič, nič. Dobre. Captain Cosmos and the Space Monkey. Dresser. Dobre. Aby som si nájsť asi svoj ten domček, kde mám všetky tie veci. A skúsiť možno poskladať niečo. A vylepšiť možno, že niečo na zbraní, možno, že niečo tradenúť. A pozrieme sa do inventára, neviem to ja odtiaľ to nejakým spôsobom, misk, Atomic Command, junk. Baby. Cečka. Dobre, junk. Wait. R. Dobre. Cigar box nepotrebujeme. Combination branch. Copper, dead claw hand. Bone, leather, duct tape. Dobre, takže toto by sme mali teda, všetko sme si tu vyhádzali. No, kde sú tie veci? Dobre, R-ko. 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 R. To je aha, dobre, to je ešte duct tape. Hop. Čakaj, dobre. Escape exit. Dobre, vyzerá to tak asi, že som použil všetko, dobre. Takže. Spring. Počkať. Dead drop. Airco drop, drop, drop. Baby, rattle to nepoužijeme. Pencil, lead wood, nuclear battle. Mr. Handy. Military ammo bag. Wait. Tak. Plastic fork, pure harmony. Rubber, nič. Erko. Turpentine.
Steel antiseptic. Dobre vyzerá, takže tu už nezískam nič asi. R-ko, dobre. V-čko. R, fiber, turpentín, tojkár, sorry dieťa, ale potrebujeme to. To je všetko. Myslím, že som to viac vyhádzal. Á, tá je rubber. Dobre. Čo to je? Mailbox, steel. Dobre. Escape, exit. Dobre, musíme nájsť ten domček. Teraz sme prišli a vlastne tam sme boli hore vo aute, to znamená, že to je cez cestu a náš dom je tento. A to je vlastne asi tento. Aha, takže vlastne my už prišli sem, dobre, super. Pecka. Dobre, takže ja vlastne... Počkať. Workshop. People 5. Dobre, a jak to budeme teda spraviť? Interpret. Čo? Je? Aha. Ečko je dobré, takže postavíme si... Škoda, že toto sa nedá nejak ináč postaviť. Aha, to sa to už nezmestí, dobre. Nevadí. To asi dáme úplne. Počkať. Toto tiež nejde sem asi takto kompletne na stenu. Tak. Čo je? A ešte nejde jedno. Do hajzla. Dobre. Postavili sme si domček, tak myslím si, že to bude celkom v pohode. Dobre, aspoň sa už viem, nejde. Navigovať v tejto. Čo je zase? Prečo to viem postaviť? No čo je? Steel wood, všetko máme, čo potrebujeme a neviem to postaviť. Tech for search. Možno, že ešte niečo musím vyrobiť predtým, ako to viem spraviť. Thank you.
Dobra, fences. Wire fence. Wire fence. Dobra, najpierw to problemy. Metalos. To tu ja nějak jakým způsobem se postavím. Dík, to čo je? Dobre, toto som nechcel vôbec. Najprv tu všetko zničím. Forge, steel. Vypracam toto všetko. OK, takže to teraz vlastne v tejto časti to vyzerá tak, že script wall použijem, alebo teda budem robiť takéto veci, ako je napríklad oprava tohto domu. Tak, to je dobre, takže vlastne ťa to asi nič. Dobre. Power, potrebujem power generator. Ale konektor sú switches. Čo je to? Wires. Dobre. No to, aby som si cítili v pohode, tak musím postaviť nejaký power generátor, ale najprv si postavíme structure metal. Asi metal. Dobre. Walls, roofs. Dobre. Dobre. Asi. Koľko to zobre? Steel 10. No, nejak takto som to asi aj chcel, nech to tu máme, ono nejak postavené poriadne. Dobre. Nech sme ochránení vlastne z každej strany. Dobre. Teraz by sme asi potrebovali asi niečo také spojovátko. Takéto. Taký hangár si to spravím pekne krásne. No len toto ja nechcem napríklad, aby to takto bolo. No napríklad toto môžeme dať niekde. Takto. Jo. Takto, super.
A vlastne do toho vložím tieto dvere. Tak. Aha, vymyslené úplne, že to pecka. Dobre. A už budú tam nejaké tie steny. Tak. Ečko. Sice styl sa mi už míňa, ale... Počkať. Toto viem. Mailbox. Scrap. Steel, jasné. Dobre. Takže metal structures. Metal walls. Ečko. Ečko, toto dáme roh. Zatiaľ... Čo je ten vonkajší, tak tento. Ečko. A... Metal wall sem. Nejaký... Kratší možno metal wall tam by som mal dať, ale toto sa... Nič sa nestane. Asi. Dobre. Nie je to úplne najideálnejšie, ale zase máme aspoň ako také. Doors. Tak. Dobre. Nope. Escape. Open door. Dobre. Structures metal, walls. Čiže takto, walls, metal walls. Čiže takto máme ten tóny. Sem dať. Sem to musím dať. Erko scrap. Erko scrap. A vlastne týmto select dáme si to sem iba takto a rozšírime toto, tu postavím vlastne všetky tie metal walls, čo sme chceli. Dobre, tak pekne krásne sem to postavíme. Ech, je trošku viac chránený. Aj, dokonca ešte aj strom viem vytnúť. Pecka. Dobre. Bože, prečo sa nemohol hneď presunúť? Mohol som predísť všetkým týmto problémom.
Dobre, takže prestavím to asi späť rovno. Však. Takto. Toto tak dáme si normálne, jak sme mali. Ne, tak, sem. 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 Tam, dobre. OK. To už asi neviem pripevniť, že? Nie. Nevadí. To zatiaľ bude stačiť. Scrap, dobre. Veci získam však. Lampa, načíname lampa. Tam môžem mať aj takto. Sign, steel, všetko. Toto tu vyčistím. Poupracujem. Starý strom. Vytnem, dobre. Postavím ešte ten roh. Sem niečo dám ešte. Structures. Metal walls. Takéto ukončenie dám. Sem nedám. Dobre. Radí. Nehodí, aspoň ako tak krytý pred hocikým, to je v pohode. Takže, dobre. Escape exit. A myslím si, že na dnes je to aj celkom všetko, lebo predsa len zbytočne vás tu budem udržiavať. Odtiaľ to hádam nepríde nikto, to sa nezmestí nikto a hádam ani na druhej strane, takže sú celkom chránení. Vyzerá to tak. No, toto až tak nie je. Tu až tak nie sme chránení. Select. Tak. Tak a tu už nikto nepríde. Dobre. OK. Takže ďakujem za sledovanie tejto časti. Je to trošku dlhšia, ale zase myslím si, že nie je to až také strašné. Ak sa vám páčil, dajte like. Ak sa nepáčil, samozrejme dajte dislike. Komentujte. Rád si sa im popíšem. Majte sa.